Ahojte, vítajte pri sledovaní môjho videa. Máme koniec apríla a som sa vydal na pár hodinovú vychádzku na rieku Hron, kde sa pokúsim uloviť aspoň nejakého toho kapríka. Aj ďalej tak príde, tak potiší. A hneď ako som prišiel na miesto, tak som si ho zakromil tým, že som našiel nejakú krmitkovú zmes doma, možno aj 4 som ich zmiešal dokopy, také zbytky, čo som mal. Miešal som to s kukuricou a nahádzal som to pred seba. Spravil som si také, aj nie gule, ale viac menej placky, aby to ten prúd v podstate neodnášal, ale aby to na tom dne sa nepotúvalo a ostávalo to tak zhruba predo mnou. No a uvidíme, či sa niečo podarí. Ak áno, tak vám to ukážem na kameru, takže držte palce. No, ak nič nechytím, tak sa videa nič nebude. A keď chytím, tak to uvidíte. Tak sa pozerajte. No, dlho nič, bolo ticho, nič sa nedialo, dokrmoval som, nič a potom nakoniec vystrelilo. Krásne farby má ten kapor, lišček nádherný. No počkaj. Dal som tam cesnakovú popku. A takýto kapor. Brutál farby, super. Krásny. Riadne bojoval. Išiel mi cez nejakú prekážku, potom to povolilo, som si myslel, že som ho stratil, že sa mi vypol, ale nakoniec som ho zdolal. Parádny, super. Krásny. Ukážem z druhej strany. Farby sú brutálne. Počkaj, vidíš. Peckový. Perfekt. Tak ho ideme pustiť a ešte tam švihnem znova.